Peter, vzhľadom na povinnosti v minulých rokoch v klube si, pravdu povediac, reprezentoval sporadicky, si nováčikom na majstrovstvách sveta. Aký kolektív si tu našiel? Si myslím, kolektív veľmi dobrý. Chlapci sme sa dávali nielen hrou dokopy, ale aj takto sme sa spoznávali. Hlavne tí, ktorí, ako si spomínal, nemal som šancu byť tu častejšie a som spoznal veľa mladých aj dobrých ako kamarátov, som sa s nimi zoznámil. A si myslím, že všetko tu prezývame ako jeden celok, ako jeden kolektív a takto aj sa ukazujeme na ľade. Si hviezdou kanadsko-americkej NHL, každý hokejista má svoj Everest. Zväčša hráči NHL hovoria, že to je víťazstvo Stanleyho pohári. Stojíš pred bránami v finále majstrovstiev sveta. Je to tiež taký Everest? Si myslím, že áno. Sme proste teraz, kde sme, si myslím, že treba ako hráč si to užiť. Ako si myslím, ako v hráčskej kariére hráča sa to stáva možno raz za tvoju kariéru. Niekomu, keď máš šťastie, aj dvakrát, trikrát, ale ja som tu prvýkrát a si myslím, že je to krásna vec, aj dobrý pocit a z dobre vykonanej práce. Si myslím, že áno, som tu. Prečo nie? Máme šancu vyhrať. Treba ísť za tým. A budeme robiť všetko preto, aby sa nám ten zápas nejako podaril vyhrať. Ak som v NHL, hrajem NHL, tak môj gól je aj cieľ, aj proste budem robiť všetko preto, aby som vyhral ten